Pozri, mám tě rád, ale už nechcem pokračovat, nechcem ti ublížit. Chceš povedať, že je mezi námi koniec? Kde je? Hovoril někomu z vás, že sa zdrží? No, čítal noviny, potom s někým telefonoval a odišiel. Dúfam, že príde na večeru, nie? Neviem, nič mi nepovedal. Asi sa zabudol s nejakou sukňou, keď toľko mešká. Si hrozný. Dobrý večer. Prosím, ste očakávali. Ďakujem. Prestaňte. Dobrý večer, miláčik. Prosím. Dovolte mi, aby som vám predstavila Juana Cruza, snúbenca. Mama, otec. Dovolíte? Teší ma, madam. Teší ma. Zdravím vás, pán Di Carlo. Teší ma. Ty si Ivo. A vy slávny Juan Cruz. Teda, o sláve vie málo, o šťastí veľa. To vidno. Som príjemne prekvapená, máš dobrý vkus, dievčatko. Zapôsobil. Mami, prosím ťa. No čo je? Myslím to vážne. Milí muži patria dnes skutočne medzi takmer vymreté druhy. Dobrý večer. Dobrý večer. Andrea. Poznám túto slečnu? To je otcová sekretárka. A onedlho to bude moja švagrina. Viktória, ak dovolíš, Andreu, predstavím sa. Môžem ti naliať, Ivo? Nie. Je tam skvelá whisky. Prepáč, zabudla som, že teraz nepiješ. Pri večeri by si mohol urobiť výnimku. Pripijeme si na šťastie tvojej sestry. Čo ty na to? Nech sa páči, páni, desiatkový poker. Neuveriteľné. Vážení páni, som na dne. Prehral som všetko, čo sa len dalo. Je to tak. No, čo je to s vami, Ripety? Ak by ste si chceli požičať? Nie, vďaka, Julio. Musím sa začať krotiť. Ako sa darí vám? Zdá sa, že ste mali šťastie. Rozhodne áno. Pekný klub. Patrí vám? Áno, pane. Dúfam, že budem mať možnosť ešte sa k vám vrátiť. Bude to pre mňa čest. Môj dom je váš dom. Priatelia mojich priateľov sú moji priateľov. Ďakujem vám. Ďakujem, Julio. A čo robíte zajtra? Bola to skvelá hra. Ak to je pozvanie, príjmam. Jasne. Blahoželám. Som vás zaviazaný, pane. Tebe prepáčim, si umelkyňa, varíš jedlá, ktoré sú úžasné. Nikdy sa im nevyrovná nejakých tovarenských výrobkov. Čože? Čo hovoríš? Hovorím o rezancoch z obchodu, kam sa dostanú z veľkovýroby. Vyzerajú ako klince a predpokladám, že sú rovnako ťažké. Ešte nikdy som ich nejedol. Roky, roky, ty sa nezdáš, máš fantáziu. Si génius, trieme v tebe básnik. Čo je, máš dobrú náladu, čo sa prihodilo? Mám roky, mám. Povedz, počul si niekedy o tom, že existujú aj zázraky? Áno. Zažil som to. Čo si zažil? Zázrak. Naozaj? Milý, kde si bola dnes celé popoludne? No, bola som si vybaviť všetky formality ohľadne penzie. Čo? Ty už chceš ísť do dôchodku? Nie, ale treba myslieť aj na zadné dvierka. To je fakt, ale ja už nedokážem ani rozmýšľať. Chce sa mi spať, som hotová. Idem do postele. Ja tiež. Áno? Cítim sa ako mača. Tak to by si si mal zohnať nejakú mačičku. Vidím, že si šťastím bez seba. Už zase do mňa zapáraš, kamaráš. Neváš sa, ale neurážaj sa ruky. Nechaj ma. Dobre, dobre, môžete ísť a ja tu urobím poriadok. Ja idem do postele. Želám vám dobrú noc. Ahoj. Ja už pôjdem tiež, ahoj. Nie, ty ostaneš tu a pomôžeš mi, hej? Ó, mami, ja som už unavená. Myslíš si, že ja som na baterky? Neboj sa, ja ti pomôžem, pôjde to rýchlo. Ostanem s vami. Nie, to nemusíš. Dobre, tak ráno. Ahoj. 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 Vďaka. Dáte si čaj? Nie, nie. Ahoj. Nemám chuť. Milý. Čo
Ďakujem ti. A za čo? Vďaka tebe bude Lito žiť. Áno, bude žiť, ale ďakuj tomu nad nami. Prečo ďakuje za to mne? Vieš, ale stále myslím na ten náhrdelník. Čože? Náhrdelník. Náhrdelník? Videl som ťa v nemocnici. Tak o tom nikomu nehovor. Povedz, kde si ho vzala? Myslíš si, že kradnem? Nie, tak som to nemyslela. Neukradla som ho, to sa neboj. Ramon, prosím ťa, nehovorme už o tom. Nikomu o tom nikdy nepovedz, ani Litovi, áno? Dobre. Fajn. Ďaká. Dobrú noc. Dobrú noc. Bernardo. Prosím. Čo viete o Ivovi? Viete, chcem zistiť. Volá mu niekto, stretáva sa s niekým. Kam chodí? Tak viete niečo? Teda... Nechal ma. Tak väčšiu hlúposť som už dávno nepočul. To isté si myslím aj ja. Vy ste taká, ste elegantná a príťažlivá, inteligentná mladá dáma. Ďakujem. Neopustil by vás pre... Pokračujte, Bernardo. Pre slúžku. To hádam nie. Áno. Má slúžku? Áno, pán sa stretáva s Milagrom. Ó, to je hlúposť. Prosím vás, Bernardo, v tom vzťahu ide len o posteľ. V tom musí byť ešte nejaká iná žena. Ste si istá? Iste. Niekto iný. Čo je, kam to vlečieš? Pani Angelika Raňajkovala, kam ideš? No viete, to je pre Pabla. Rozkázal si to, musím sa ponáhľať. Prepáčte. Robíš, milý? Nevidíš, priniesla som ti raňajky. Ďakujem. Si veľmi milá. Ozaj? Prečo? No, veď si mi priniesla raňajky, nie? Tak ďakujem. Prepáč mi. Nie. Spomeň si, ako si sa správal. Nepáči sa mi to. Ja viem, odpusť mi. Odpúšťam, ale na budúce sa kroť. Áno, vďaka. Dnes v noci chcem maľovať. Prídeš? Kedy to bude hotové? Je to ako nekonečný príbeh. Neboj sa, raz sa iste dočkáš. Nechcem ho dokončiť. Prečo? Prestaneš už za mnou chodiť. Nebudem ťa tu mať noc čo noc a potom... Zabrzdi fantáziu. Môžeš ma vnímať ako umelec. Nič viac. Na inom sme sa nedohodli. Milujem ťa svojimi očami. Si bezmocná, ha? Čo je? Zapchaj si ústa. Počkaj! A prestaň s tými nezmyslami, jasné? Počkaj. Musím ísť. Naozaj už musím. Chcem ti niečo povedať. Tak to vysyp. Dnes v noci sa mi snívalo... Čo také? Že sa žením. Aj mi sa občas sníva o svadbe. Vieš, ale ja som si bral teba. Kde sú moje raňajky? Priplietla sa mi do cesty tá žirafa. Nie. Áno. Zaniesla som ich Pablovi. Celé ti ich zjedol. Tak mi daj bosk. Počúvaj. Nemám dnes dobré správy. Čo je? Už nemám ten náhrdelník od teba. Žartuješ? Nie, vôbec. Milý, vieš, ten náhrdelník stál 20 tisíc. Práve preto som ho darovala. Zachráni život jednému dieťaťu. Čože? Volá sa Lito, milý chlapec. Ramon je jeho krstný otec. Problém je v tom, že ak ho nebudú operovať v Spojených štátoch, zomrie. No a... Operácia stojí 20 tisíc dolárov. Presne takú hodnotu má náhrdelník. Veľmi sa hneváš. Nie. Nie, ale zisti, kde je náhrdelník. Prečo? Kúpil som ho pre teba, dám mu miesto neho peniaze. Nepotrebujem ho. Dám mu radšej peniaze. Nie, ja ho nechcem. A prečo? Jedine život má pre mňa cenu, nič iné. Teraz prežívam veľmi šťastné obdobie. Priznám sa, vyhral som mimoriadne slušnú sumu. Vážne? Teším sa s vami, pane. Mám tušenie, že šťastie nami praje. Zajtra vrátim peniaze, ktoré som si požičal. Budem vám držať palce. Ďakujem, ale to nie je treba. Verím si. Prepáčte. Dobré ráno, pane. Môžeš ma oslovovať pán Šťastný. Myslím si, že sa to na mňa hodí oveľa viac. Prečo? Vyhral som hromadu peňazí. Á, to ma teší. S kým to budete oslavovať?
Ak máš záujem, tak s tebou, zlato. Prečo nie? Vážne? Bez výčitek? Spoľahni sa. Určite. Myslím to vážne, Federico. Niekde je chyba a ľudia v strane už začínajú mať obavy. Počul som, že klub žien sa obul do vášho manželstva a vraj zistili, že sa rútite do záhuby. Vaša manželka má údajne milenca.